Drahá rodina nášho zosnulého spolubrata, drahí spolubratia, vzácni hostia, milí veriaci, stojíme tu pred truhlou Don Antona, ktorého sme mali veľmi radi. A určite v mysli každého z nás sa vynárajú spomienky, črty jeho tváre, to, čo nám povedal. Tak mi dovolte, aby som začal takou malou spomienkou, keď som ho videl jednu z prvýkrát v mojom živote. Vtedy som začal študovať v Taliansku, on prišiel do Turína s celou púťou, išli do Lourdes, ale zastavili sa, nemohli vynechať, teda Don Bosca, zastavili sa v Turíne. No a hovorí, ženy idú s Jožkom, on im tam vysvetlí, prevedie ich cez izbičky Don Bosca. No a chlapi idú so mnou, ideme za pánom Sersenom, ktorý má dobré vínko a budeme tam koncelebrovať. Takým tým typickým humorom. No a potom večer som vlastne mal prvýkrát tú príležitosť vidieť ho v akcii, vidieť ho medzi ľuďmi, medzi týmito pútnikmi. Sedel tam na nejakom stolčeku a rozprával cez humor, cez povzbudenie, počúval, rozprával. Ako človek, ktorý vie komunikovať, ktorému ľudia stáli veľmi blízko, ktorým rozumel, s ktorými prežil toho veľmi veľa. A takýmto zostal kňazom, ktorý bol blízkym ľuďom. No a potom mám ešte druhý zážitok, ktorý pre mňa, ako išiel som s takou bázňou do toho, lebo čosi v novinách sa objavilo a teraz mňa ako vikára, už som bol taký čerstvý vikár, provinciála, tak som mal tú úlohu ísť si to tak nejako s ním prebrať, že čo to vlastne tam v tých novinách zaznelo. No a on vtedy mi nalial vínko a hovorí, nerob si z toho nič, každá správa v novinách trvá najdlhšie 24 hodín, a vieš, že no, my sme študovali tak, ako sme študovali, takže... Ale potom mi nezabudol naložiť zasa mne, ako tí Salesiáni by mali lepšie robiť. A ako by sme mali ísť k ľuďom, ako by sme mali evangelizovať. Takže ja som odchádzal skôr tak povzbudený, že nemáme sa báť aj riskovať, ísť, tak ako Don Bosco hovoril, že až po hranice nerozvážnosti. Nedržať sa príliš len taký akože uzavretý. To nechcel. Bol to muž slobody, ale nie slobody takej, že chcem si robiť, čo chcem, ale Božej slobody. V ohlasovaní Božieho kráľovstva ma nikto nemôže zastaviť. A nedokázali ho zastaviť ani komunisti. Nikto ho nedokázal zastaviť. Tú Božiu lásku a horlivosť pre Boha mal v sebe. Ja som si ani nechystal nejakú špeciálne, ja neviem, nejaký príhovor. Som si vypísal niekoľko citátov, pretože jeho slova sú podpísané krvou. Za jeho slovami stojí svedectvo života. Tak by som vám tu chcel skôr prečítať asi, v čo naozaj veril, čo chcel odozdať, komunikovať, podeliť sa teda s jeho slovami. Tak... V jednej knihe píše o stricovi Lajošovi, ktorý je z príbuzenstva, teda už asi nebohý. No a tu ho zacitoval, že jasnovidci sú tí, čo vidia nejasne, ale tí druhí nevidia vôbec. Som trochu nakazený jasnovidectvom. Predvídam dobu, kedy sa unavíme zháňaním materiálnych vecí. Nejako nás to vyčerpá a budeme musieť hľadať iné zdroje šťastia. Žil v dobe Don Anton, ktorá bola poznačená takým ideálom materializmu. Matéria nás spasí. A predsa on vedel, že zdroj šťastia bude niekde inde. A to zháňanie sa len za matériou človeka unaví. On vedel, že ten skrytý poklad je niekde inde. Sám spomína na prvé také hlboké stretnutie s Božou milosťou, nazýva to obrátením, keď ešte ako chlapec sa vracal z cintorína,
kde sa boli pomodliť za duše vočistci, prišiel do kostola a tam sa ho Pán Boh dotkol. Niekde tam nachádzame kľúč jeho vnútornej energie. Odkiaľ čerpal silu prekonať všetky ťažkosti. 10 rokov väzenia Jachimovskej bane. Odkiaľ čerpal silu, že ho nezlomilo utrpenie, že ho nezlomili sklamania a ani možno zo strany tých najbližších. Za jeho horlivosťou stojí vyššia moc. Stojí niekto väčší. On si bol vedomý, že Pán Boh ho nikdy neopustí. Som si prečítal teda viac vecí od neho a naozaj všetky jeho slova presakujú takou živou vierou, dôverou v Boha. Je to Boh, ktorý si ho viedol. A on si bol vedomý, že on tu má splniť poslanie. Nežije pre seba. To Božie poslanie ho úplne strhlo. A preto zabúdal na seba. Preto môžeme ďalej v jeho slovách nájsť. Čakať všetko od Boha znamená oslobodiť sa od seba samého, od minulosti, od budúcnosti, od majetku, od ľudí, od každej moci. Boh môže pomáhať len tomu, kto vkladá doňho všetku svoju dôveru. Sloboda, ktorá mu bola tak vzácna. Sloboda od všetkého, od minulosti, budúcnosti, od majetku, od každej moci. Na to bol možno taký zvlášť háklivý alebo tak citlivý, aby sme neutekali za mocou, za peniazmi. Boh môže pomáhať len tomu, kto vkladá doňho všetku svoju dôveru. Oslobodiť sa aj od seba samého. Veriť Bohu. Zveriť celý svoj život jemu do rúk. O tom svedčil jeho život. O tejto nezlomnej dôvere v Boha. V tej dobe teda materializmu sa veľa hovorilo o práci. Práca nás zachráni. Aj Don Bosco že vraj viac rozprával o práci ako o modlitbe. No a tu má takú veľmi peknú úvahu náš Don Anton. Bolo dosť piesní o práci. Spievajme piesne o srdci. S veľkým S. To bolo v rámci zamyslení o božskom srdci. Spievajme piesne o srdci, o láske v súčasnom svete. Práca nám rozmnožuje hmotné dary. Bez lásky nám však nič neosoží. Ani naše mozolnaté dlane bez lásky nie sú požehnané. Ide o to, či dokážeme vyjadriť svoju lásku prácou a svoju činnosť premeniť na reč, ktorej každý rozumie. Práca bez lásky je alebo otroctvo, alebo lakomstvo. Ježišovo srdce skrýva pre nás stále nové dary. Znovu tu prichádzame k tejto slobode. Nezafixovať sa ani na výsledky mojej práce. Nakoniec by sa dalo povedať, že vo svojom živote aké výsledky mal. Ale najväčší výsledok svedčil o tomto božskom srdci, o Ježišovej láske. Toto je ovocie jeho života. Jeho práca bola svedectvom, že tu Boh sa o nás stará. On nás miluje. On sa stará aj od toho posledného. Spievajme piesne o srdci. A potom pracujme aj s tou piesňou. Ešte dva také citáty, ak dovolíte. Jedno ho veľmi tak charakterizuje, vystihuje. Hovorí, človek nežije ani neumiera sám pre seba. Sme tu pred jeho rakovou. Človek nežije ani neumiera sám pre seba. Pravá radosť tkvie v spoločenstve lásky. Usilujem sa, aby som bol pre každého obohatením. Tu by som sa krátkosti len tak pozastavil. Sme veľmi vďační Antonovi za svedectvo budovania spoločenstva, za to, že chcel viesť dialog, že chcel zachraňovať. Nezúfal nad nikým. Aj vo svojich bezdomovcoch
chcel vzkriesiť anjela, vidieť anjela. Budovať spoločenstvo lásky. Nestavať bariéry, múry, ale vedieť aj cez milosrdenstvo, cez odpustenie, vedieť budovať to pekné, to Božie. Samozrejme vedel, že sa to buduje aj cez rešpektovanie a cez úctu voči spravodlivosti, preto nechcel zabudnúť aj na krivdy. Ale nie s trpkosťou, so zlomenosťou srdca, ale práve s odovzdanosťou. Zlo treba pomenovať, že je zlo. Ale Boh je nad tým. Boh nám pomôže prekonať aj zlo, vedieť zabojovať a vedieť si aj odpustiť. Určite mnohí z vás videli film o ňom, kde práve toto budovanie spoločenstva lásky je krásne vystihnuté v zariadení, v resote. Tam vidieť, aký bezprostredný vzťah má tým svojim chlapcom. Toto je filozof, tam nazval jedného, ktorý tam študoval stále niečo. Písal kroniku, kde vlastne spisoval, čím si tí ľudia prešli. Chcel, aby to bola rodina. Aby medzi nimi bola úcta. A nikdy netlačil príliš. Vyžadoval od človeka toľko, koľko mohol dať. Aj čo sa týka tej náboženskej stránky. Máme sa od neho veľmi veľa čo naučiť. Ako sa buduje spoločenstvo. Kvôli svojim ideálom neísť po hlavách druhých. Nešliapať po druhých. Ísť citlivo, s úctou, ale predsa vo viere, že Boh do srdca človeka vložil veľký poklad. Boh stojí pri nás a on chce, aby sme boli jedna rodina. Už len zakončím teda posledným citátom z jeho zamyslení. Tu rozpráva o tom, aké je šťastie stretnúť sa s úprimne veriacím človekom. Skúsme si tak premietnúť postavu Don Antona a uvidíme, že za touto charakteristikou ho tam máme nakresleného. Ak ste mali šťastie stretnúť sa s úprimne veriacím človekom, ktorý z viery žije, je to radosný zážitok. Bývajú to naši starší a zrelí ľudia, alebo mladí nadšenci, ktorých sa dotkla milosť. Vo svete žijú ako trapisti s jasnou tvárou a spokojom v srdci. Udivujú vás svedectvom o tom, čo všetko je možné vo viere prijať a prežiť aj v našom svete. Podobne ľudia, ktorí trpezlivo, pokojne a pri plnom vedomí nesú svoj ťažký kríž. Ľudia múdri, prežitým utrpením, prenasledovaním. Stačí, aby povedali slovo, vetu, stačí jediný riadok, skromné gesto, alebo len spomienka na nich, že sú a žijú a naše pochybnosti sa tratia, pokojnejšie kráčame v ich svetle. Je šťastie stretnúť sa s úprimne veriacím človekom, ktorého preskúšalo utrpenie, prenasledovanie, ktorý vedel niesť svoj kríž, ktorý to prijal pokojne. To sú vlastne prežité blahoslavenstva. Blahoslavení chudobní v duchu, lebo ich je nebeské kráľovstvo. Blahoslavení plačúci, lebo budú potešení. Náš drahý Don Anton, ja som hrdý, že patrím medzi vašich spolubratov. A ďakujem vám za svedectvo hlbokej viery, veľkej lásky k Bohu a hlbokého záujmu o človeka. Pochválený buď Pán Ježiš Kristus.